Si vytaj s prstom matla, ty si krokodíl či labuť? Asi hej. Tak, teraz to pomaly, kde to dostane? Prostá. Pomaly. To sú šílené labuťa. Pomaly. Nemá. Čo to otvára? Ja som ma tu vidím doznať. Hej! Počkaj! No dobre, počkaj. Ale nerob jej. Tu máš dole. Ostaň. Kroť sa. Nedýma, aha. Ťaj dobre. Nemám. Tak klapne ten zobák. Nemám. Na čo? Au. Veď daj jej to normálne. Vedí, dá. Nemám. Pozri, teraz sú chliape. Počkaj, nie, že sa na mňa vrhne, lebo budem bežať. Počkaj. Ostaň tu. Ťahaj. Popros pekne. Ťahaj. Prosím. Ťahaj. Tu máš papek. Apor. Ty máš tu. Aha. Ale ostaň. No. Oci, ona ide sem. No a čo, že to nezie? Šílené labute. Apor. Idaj. Jo, tak by ma uhryzla, by som jej capla po tom zobáku. Že by papuľu hodila až do vody. Nemám. Už útočia na teba, aha. Kde sa to vypína?